Ste si istí, že ste urobili všetko správne? Mnoho záhradkárov si myslí, že jesenná starostlivosť je len o odstraňovaní opadaného lístia. Ale práve táto chyba vás môže pripraviť o celú úrodu jahôd, malín a cesnaku v budúcom roku. Dnes si rozoberieme, čo vaše rastliny v skutočnosti potrebujú, aby prežili aj tú najtvrdšiu zimu. A sľubujem, dozviete sa minimálne 3 nečakané tajomstvá, ktoré vaše záhony zachránia, aj keď ste si mysleli, že už je neskoro. Mimochodom, napíšte nám do komentárov, o ktorú z týchto plodín sa bojíte najviac prísť. O jahody, maliny alebo cesnak. Predtým, než prejdeme ku konkrétnym krokom, poďme pochopiť, s čím vlastne bojujeme. Zima pre rastliny nie je len mráz, je to celý komplex hrozieb. Po prvé, je to mráz, ktorý môže doslova roztrhať bunky koreňového systému. Po druhé, je to ľadový vietor, ktorý vysúša výhonky rovnako ako letné sucho. Po tretie, je to prebytok vlhkosti počas odmeku, čo vedie k vyhnitiu a rozvoju hubových chorôb. A samozrejme hladné hlodavce, pre ktoré sú vaše zakryté rastliny hotová hostina. Našou úlohou nie je len pohádzať na rastliny nejaké zateplenie, ale vytvoriť vyváženú ochranu proti všetkým týmto faktorom. Pochopenie týchto hrozieb je kľúčom k správnym krokom, o ktorých si teraz povieme. Poďme teda na kráľovnú záhrady, na jahody. Najčastejšou chybou je spoliehať sa na to, že sneh všetko prikrie a nechať jahodiská tak, ako sú. Toto je obrovská chyba. Staré, choré a poškodené listy, ktoré na kríkoch zostávajú, sa stávajú doslova liahňou infekcií. Pod snehom, v teple a vlhku sa huby a škodcovia začnú veľmi aktívne množiť. Na jar potom nedostanete zdravé kríky, ale oslabené rastliny, ktoré namiesto tvorby plodov venujú všetku svoju silu boju proti chorobám. Preto prvé a najdôležitejšie pravidlo je sanitárne čistenie. Nebojte sa chopiť záhradných nožníc. Vaším cieľom je vytvoriť rastline maximálne zdravé podmienky na odchod do zimného spánku. Predstavte si, že pripravujete svojho domáceho miláčika na dlhý spánok. Predsa len chcete, aby bol v bezpečí a v pohodlí. Poďme sa teraz pozrieť na samotnú procedúru čistenia. Čo presne musíme odstrániť? Určite odstráňte všetky staré, červené, flakaté a suché listy. Tieto už nemajú žiadny úžitok a stávajú sa len zdrojom problémov. Taktiež nemilosrdne odstraňujeme všetky šľahúne, pokiaľ samozrejme neplánujete jahody rozmnožovať. Šľahúne totiž oberajú materský trs od drahocenné živiny, ktoré sú pre neho kľúčové pri zakladaní kvetných pukov na budúci rok. A teraz pozor, vyvrátime si jeden populárny mýtus. V žiadnom prípade celú listovú hmotu neskoste alebo neodrežte úplne. Zelené a zdravé listy sú pľúca rastliny. Pokračujú vo fotosyntéze až do prvých mrazov, hromadia cukor, ktorý slúži ako prírodná nemrznúca zmes a pomáha trsu prežiť zimu. Na každom trse by ste mali nechať 3 až 5 mladých a zdravých lístkov priamo v strede ružice. Keď už máme upratané a odstránené všetko prebytočné, prichádza čas na preventívny postrek. Aj zdanlivo zdravé kríčky totiž môžu skrývať spóry húb alebo larvy škodcov. Jesenné ošetrenie je ako očkovanie, ktoré ochráni vaše jahody počas celej zimy. Čím teda postrekovať? Výbornou voľbou je 1% roztok bordovej zmesi. Je to časom overený prostriedok, ktorý účinne bojuje proti väčšine hubových chorôb, ako je napríklad pleseň sivá a rôzne škvrnitosti. Striekať treba výdatne, aby sa roztok dostal nielen na listy, ktoré zostali, ale aj na pôdu okolo kríkov. Ak sa vyhýbate chémii, môžete siahnuť po biologických fungicídoch, napríklad na báze sennej tyčinky. Hlavné je vykonať postrek v suchý, bezveterný deň, aby mal prípravok dostatok času zaúčinkovať pred príchodom dažďa. Ďalším kľúčovým krokom je jesenné prihnojovanie. A práve tu mnohí robia obrovskú chybu, keď siahajú po dusíkatých hnojivách. Zapamätajte si jednu vec. Dusík je na jeseň nepriateľ. Stimuluje totiž rast zelenej hmoty, no rastlina sa naopak potrebuje pripraviť na zimu a na obdobie pokoja. Nové krehké lístky jednoducho nestihnú vyzrieť a zahynú už pri prvých mrazoch, čím oslabia celú rastlinu. Jahody na jeseň potrebujú fosfor a draslík. Fosfor je zodpovedný za vývoj mohutnej koreňovej sústavy a draslík zvyšuje mrazozdornosť a pomáha rastlinám hromadiť cukry. Ideálnou voľbou je monofosfát draselný alebo špeciálne jesenné hnojivo s minimálnym až nulovým obsahom dusíka. Použiť môžete aj drevený popol, ktorý jednoducho rozsypete okolo rastlín. Toto jesenné hnojenie je vaša investícia do budúcej úrody, pretože práve teraz sa zakladajú kvetné puky, z ktorých na jar vyrastú sladké plody. A je potrebné jahody na jeseň polievať? Jednoznačne áno.
Tento agropostup sa nazýva závlaha na doplnenie vlahy a je životne dôležitý, najmä ak bola jeseň suchá. Suchá pôda totiž premrza oveľa hlbšie a rýchlejšie ako vlhká. Voda v pôde odovzdáva teplo a bráni mrazu, aby sa rýchlo dostal ku koreňom. Predstavte si suchú a mokrú špongiu. Mokrá zamrzne omnoho pomalšie. Polievať treba výdatne, aby ste zem premočili do hĺbky 30 až 40 cm. Treba to urobiť približne 2 až 3 týždne pred príchodom trvalých mrazov. Ideálne je to vtedy, keď listy už prestali aktívne rásť, ale pôda ešte nezamrzla. Takáto zásobná závlaha vytvorí zásobu vlahy, ktorá nielen ochráni korene pred vymrznutím, ale pomôže rastline aj ľahšie sa prebudiť na jar. A teraz si povieme o tej najútulnejšej prikryvke pre vaše jahody, o mulči. Veľa ľudí si myslí, že stačí len tak nahádzať navrch seno a vybavené, ale diabol sa skrýva v detailoch. Poprvé, s mulčovaním sa neponáhľajte. Musíte počkať na prvé stabilné mrazy, keď vrchná vrstva pôdy mierne premrzne. Ak jahody prikryjete príliš skoro, môžu sa v teple pod mulčom zapariť a to je ich istá záhuba. Po druhé, je tu výber materiálu. Ideálne sú suché piliny, ihličie, rašelina alebo kompost. Slama sa však musí používať opatrne. Myši v nej totiž obľubujú zimovať. Hrúbka vrstvy mulču by mala byť asi 5 až 7 cm. To je dostatočné na ochranu koreňového systému pred hlbokým premrznutím, no zároveň sa nevytvorí nežiaduci skleníkový efekt. A nakoniec si zapamätajte, mulčujte výhradne na suchú pôdu. Kedy je však samotné mulčovanie málo? V drsných oblastiach, kde sú zimy tuhé a bez snehu, potrebujú jahody aj dodatočnú ochranu. Kedy je ten správny čas? Určite sa s tým netreba ponáhľať. Jahody by mali prejsť akýmsi otužovaním. Mierne mrazy, povedzme do minus 5 až 7 stupňov, sú pre neskôr prospešné. Prikrývať ich začnite až vtedy, keď sa ustália stabilné mrazivé teploty. Najpopulárnejší materiál je biela netkaná textília, teda agrotextília, alebo hovorovo spunbond, s gramážou minimálne 60 gramov na meter štvorcový. Naťahuje sa na nízke oblúky, čím vytvoríte vzduchovú medzeru. Je dôležité, aby textília neležala priamo na listoch a neprimrzla k nim. Skvelý, osvedčený, starý spôsob je použiť smrekový alebo borovicový čečinový porast. Ten nielenže udrží teplo a prepúšťa vzduch, ale navyše aj odpudzuje myši. A pozor, fóliou prikrývať nemôžete. Pod ňou by vznikal kondenzát a vaše rastliny by hrozne zhnili. Prejdeme k zimnému cesnaku. Hlavná obava každého záhradkára, buď vymrzne alebo vyhnie. A obe tieto problémy priamo súvisia s chybami pri sadení a starostlivosti. Cesnak je síce pomerne mrazozdorná, no zároveň zraniteľná plodina. Ak je zima bohatá na sneh, prezimuje perfektne aj bez prikrytia. Sneh je predsa najlepší tepelný izolátor. Ak však udrú mrazy na holú zem, výsadba môže utrpieť vážne škody. Na druhej strane, ak je jeseň dlhá a teplá a prikryjeme ho príliš skoro, stručiky môžu začať rásť a potom ich mraz zničí, alebo jednoducho pod hrubou vrstvou vlhkej mulče zhnijú. Preto je pri cesnaku, viac ako pri iných plodinách, dôležitá rovnováha. Poďme sa pozrieť, ako ju dosiahnuť a vyhnúť sa obom extrémom. Kľúčom k úspešnému prezimovaniu cesnaku je správne sadenie. Tu záleží na termíne aj na hĺbke. Zimný cesnak sa sadí zhruba 3 až 4 týždne predtým, ako nastane trvalé ochladenie. Počas tohto obdobia by strúčik mal stihnúť zakoreniť, ale nie vyklíčiť. Ak ho zasadíte príliš skoro, vyklíči a pred zimou zoslabne. Ak zasa príliš neskoro, nestihne pustiť korene a mráz ho môže doslova vytlačiť zo zeme. Hĺbka výsadby je tiež kritická. Všeobecné pravidlo je, hĺbka by sa mala rovnať trojnásobku výšky strúčika. Pri veľkých strúčikoch je to zhruba 8 až 10 cm. Príliš plitké sadenie znamená riziko vymrznutia. Ak je zasadený príliš hlboko, cesnak bude mať na jar problém preraziť hore a výsledkom bude malá hlavička. Takže sa nepremieňajte robiť správne jamky, je to alfa a omega úspechu. Máme prihnojovať zimný cesnak pred príchodom zimy? Na internete nájdete rôzne tipy, ako aplikovať hnojivo už pri samotnej výsadbe. Poďme si tento mýtus vyvrátiť. Ak ste záhon pred výsadbou poriadne pripravili, či už organickou hmotou alebo komplexným minerálnym hnojivom, žiadne dodatočné jesenné prihnojovanie cesnak nepotrebuje. Všetky potrebné živiny už má. Navyše, prebytok živín, obzvlášť dusíka, môže vyvolať predčasný a neželaný rast, čo rozhodne nechceme. Koreňový systém sa na jeseň nerozvíja tak aktívne a cesnak by jednoducho nedokázal všetky hnojivá vstrebať. Radšej sa postarajte o kvalitné prihnojenie na jar, keď začne aktívne rásť. Na jeseň je naša hlavná úloha. Nie krmiť, ale chrániť. Najlepšou ochranou cesnaku pred mrazom je jednoznačne mulčovanie.
Mulč totiž vyrovnáva výkyvy teplôt, udržuje v pôde vlhkosť a zabraňuje jej hlbokému premrznutiu. No, podobne ako pri jahodách, netreba sa ponáhľať. Záhony mulčujeme až vtedy, keď zem začne mierne primrzať. Čím mulčovať? Výborne poslúži rašelina, kvalitný vyzretý humus, kompost alebo suché opadané lístie zo zdravých stromov. Vrstva mulču by mala byť naozaj štedrá, ideálne 10 až 15 cm. Na jar, hneď ako zmizne sneh, túto vrstvu mulču opatrne odhrabte od klíčkov. Pôda sa tak rýchlejšie prehreje a cesnak sa nepreparí. Mulčovanie je jednoduchý, no neuveriteľne efektívny postup, ktorý môže zachrániť celú vašu úrodu, najmä počas zimy bez snehovej pokrývky. No a čo robiť, ak teplá jeseň urobila svoje a cesnak aj napriek tomu vyrašil? Mnoho začínajúcich záhradkárov spanikári, lebo si myslia, že úroda je stratená. Pokoj, len pokoj. Ak sa objavili zelené lístky vysoké 5 až 10 cm, nie je to žiadna tragédia. Cesnak je dosť silný na to, aby to prežil. Áno, tieto zelené výhonky mráz pravdepodobne zničí, ale samotná cibulka zostane v zemi živá a na jar vyženie nové. Vaša úloha v tomto prípade je, ako náhle udrú mrazy, záhon poriadne a hlavne hrubo zamulčovať. Pomôže to ochrániť koreňový systém. Panikáriť by ste mali len vtedy, ak ste ho sadili už v septembri a vyrástol na 15 až 20 cm. Ale aj v takom prípade je ešte šanca, hoci úroda bude s najväčšou pravdepodobnosťou slabšia. Poďme sa teraz pozrieť na maliny. Hneď na úvod musíme pochopiť jednu vec. Maliny nie sú len jedny. Máme klasickú letnú, ktorá rodí len na výhonkoch z minulého roka. A potom tu je remontantná, tá nám dá úrodu na jednoročných aj na starších výhonkoch. A prístup k ich jesennému rezu sa zásadne líši. Ak si tieto dva typy pomýlite, môžete buď prísť o úrodu na budúci rok, alebo si v malinčiari vytvoriť neprehľadnú džunglu. Preto si pred uchopením záhradníckych nožníc jasne uistite, akú odrodu malín vlastne pestujete. Toto je najdôležitejšie pravidlo. Ak odrodu nepoznáte, sledujte, ako rodila. Ak mala plody iba v strede leta, ide o klasickú letnú odrodu. Ak rodila až do prvých mrazov, pestujete remontantnú malinu. Začneme s klasickými letnými malinami. Tu je to pomerne jednoduché. Našou úlohou je odstrániť všetko, čo už nepotrebujeme. Čo to konkrétne je? V prvom rade sú to všetky výhonky, ktoré už tento rok odrodili. Ľahko ich spoznáte, sú tmavé, suché a krehké. Tie treba odrezať priamo pri zemi, bez zanechania akýchkoľvek pňov. Pne slúžia ako vstupná brána pre rôzne infekcie. Ďalej odstránime všetky slabé, tenké, choré a poškodené mladé výhonky. Tie aj tak neprinesú dobrú úrodu, len by zbytočne zahusťovali ker a odoberali živiny. Koľko ich vlastne nechať? Na 1 meter štvorcový malinča by ste mali ponechať zhruba 8 až 10 najsilnejších, najzdravších a najhrubších tohtoročných výhonkov. Práve na nich sa totiž v budúcej sezóne objaví úroda. Takýto prebierkový rez zaistí kríkom dostatočné prevzdušnenie a presvetlenie. S remontantnou malinou je to o niečo zaujímavejšie. Máme tu na výber dve možnosti. Prvá a najčastejšia metóda je pestovanie v jednoročnom cykle. Na jeseň, po zbere celej úrody, všetky výhonky jednoducho odrežeme až k zemi. Úplne všetky. Je to veľmi praktické, pretože nemusíme premýšľať nad tým, čo ostrihať a čo ponechať. Takýmto postupom zároveň úplne zbavíme malinčie chorôb a škodcov, ktoré bežne prezimujú na stonkách. V nasledujúcom roku nám zo zeme narastú nové výhonky, ktoré koncom leta prinesú bohatú úrodu. Druhý spôsob je pre tých, ktorí by chceli mať dve úrody. Vtedy sa reže ako bežná malina. Odstránime len odplodené konce na jednoročných výhonkoch. V takom prípade získate prvú skorú úrodu na týchto prezimovaných stonkách a druhú jesennú úrodu na nových výhonkoch. Kríky sa však pri tomto postupe oveľa viac vyčerpajú a sú náchylnejšie na choroby. V oblastiach s drsnými zimami nestačí malinám chrániť len korene. Musíte ochrániť aj samotné výhonky. Najspoľahlivejší spôsob je ohnúť ich čo najnižšie k zemi. Prečo? Aby sa v zime ocitli pod snehovou prikryvkou. Snehová perina je totiž tá najlepšia ochrana proti vymrznutiu a ľadovému vetru. Robiť to treba ešte pred príchodom silných mrazov, kým sú výhonky pružné. Pri mínusových teplotách skrehnú a veľmi ľahko sa lámu. Výhonky zviažte do zväzkov, opatrne ich naklonte čo najnižšie k povrchu a zafixujte ich sponami, háčikmi alebo prišpendlite k natiahnutému drôtu. Dôležité je neklásť ich priamo na holú zem.
Je lepšie podložiť ich doskami alebo čečinou, aby neboli v kontakte s vlhkou pôdou a aby počas odmeku nezačali plesnivieť. Tento jednoduchý postup vám pomôže zachrániť kvetné puky aj počas tých najtuchších mrazov. Rovnako ako jahody, aj maliny si vyžadujú jesennú starostlivosť. Po reze a odstránení všetkých rastlinných zvyškov je kľúčové vykonať tzv. Eradikačný postrek. Malinové kríky sú totiž ideálnym útočiskom pre zimovanie mnohých škodcov, napríklad hrčiarky, malinovej muchy, ale aj spor rôznych hubových chorôb. Preto je postrek 3% roztokom bordovej zmesi alebo síranu železnatého, tzv. Zelenej skalice, nevyhnutný. Ošetriť pritom musíte nielen samotné stonky, ale aj pôdu v ich okolí. Pokiaľ ide o jesenné hnojenie, platia tie isté pravidlá ako pri jahodách. Úplne vynechajte dusík. Ku koreňom dodajte superfosfát a síran draselný alebo jednoducho rozsypte drevený popol. To posilní koreňový systém a zvýši mrazozdornosť výhonkov. Jesenná starostlivosť je zárukou toho, že na jar sa vaše maliny prebudia zdravé a plné sily. A samozrejme dôležité je mulčovanie koreňovej zóny malín. Maliny majú totiž plytký koreňový systém a preto sú obzvlášť náchylné na mrazy. Po všetkých rezoch, ošetreniach a prihnojovaní, keď pôda začne premrzať, zakryte prikoreňovú zónu hrubou vrstvou mulču. 10 až 15 cm bude úplne ideálnych. Čo použiť? Poslúži rašelina, kompost, vyzretý hnoj alebo piliny. Mulč nielenže zateplí korene a udrží v pôde vlhkosť, ale na jar, keď sa rozloží, stane sa aj ďalším zdrojom výživy. Toto jednoduché opatrenie výrazne zvyšuje šance na úspešné prezimovanie, najmä pre mladé, čerstvo vysadené kríky. Nepodceňujte to, pretože zdravé korene sú základom zdravia celej rastliny. A teraz sa pozrime na spoločného nepriateľa všetkých rastlín, ktoré sme zazimovali, na hlodavce. Myši a hraboše si radi robia teplé hniezda pod netkanou textíliou alebo v hrubej vrstve slamy. Potravy majú viac než dosť. Pochutnajú si na šťavnatých koreňoch jahôd aj na kôre mladých malinových výhonkov. Cez zimu dokážu zlikvidovať aj celé plantáže. Ako proti nim bojovať? Poprvé, ak máte na záhrade problém s myšami, nepoužívajte slamu ani seno ako mulč. Po druhé, pod úkryty rozmiestnite otrávené návnady, ktoré kúpite v akomkoľvek záhradnom centre. Dôležité je urobiť to s dostatočným predstihom. Ďalší skvelý spôsob je použiť prírodné repelenty. Myši neznášajú pach vratiča, paliny alebo bazových vetvičiek. Rozložte suché snopy týchto rastlín pod ochranné kryty. Pomáha tiež ihličnatý chvoj, napríklad smrekový alebo jedlový. Je pichlavý a myšiam sa do neho nechce. A posledné, no možno najdôležitejšie tajomstvo úspešného zazimovania je sneh. Sneh je najlepšia, najspoľahlivejšia a úplne bezplatná prikryvka. Vrstva snehu, hrubá 50 až 60 cm, dokáže udržať teplotu pôdy blízko nuly, aj keď je vonku -30. Vašou úlohou je udržať ho na hriadkach čo najdlhšie a v čo najväčšej miere. Na to môžete na pozemku rozmiestniť rôzne zábrany, rozložiť konáre alebo použiť ihličnaté vetvy, tzv. Čečinu. V zime po každom snežení sa neprekonávajte v lenivosti a sneh dodatočne naháčte na hriadky s jahodami, cesnakom a na priohnuté maliny. Obzvlášť dôležité je to na začiatku zimy, keď už udrú silné mrazy, ale snehu je stále málo. Pamätajte si, že pod hrubou snehovou perinou sa vaše rastliny nemusia báť žiadnych mrazov. Teda, ako vidíte, úspešné prezimovanie nie je žiadna alchýmia, ale skôr presný sled krokov. Prešli sme si, ako správne ostrihať a prikryť jahody, prečo netreba s mulčom pre cesnak ponáhľať a aký je rozdiel v zimnej príprave medzi bežnými a remontantnými malinami. Hlavné tajomstvo, ktoré spája všetky tieto plodiny, je včasnosť. Nie príliš skoro, aby nevyhnívali a nie príliš neskoro, aby nezamrzli. Nájsť túto rovnováhu je skutočné umenie záhradníka. A ja som si istý, že ho už ovládate. Ďakujem, že ste si toto video pozreli až do konca. Ak bolo pre vás užitočné, nezabudnite dať palec hore a prihláste sa na odber, aby vám neunikli ďalšie užitočné rady. A teraz k hlavnej otázke. Aké osvedčené metódy zakrývania rastlín používate vy? Podelte sa o svoje skúsenosti v komentároch, pomôžme si navzájom dopestovať bohatú úrodu.